Spomínate si na ten náš požiar? Znovu ho oživíme a Estre tak možno vrátime jej pamäť. V takýchto situáciách môže pomôcť, keď sa tá udalosť zopakuje. A už prichádza, naozaj prichádza! Dobre, Estra prichádza! Dobre, dobre! Láska, rozum, pomsta. V pondelok o 21:40 na Doma a 10 častí v predstihu na Vojo.